Dobrý deň, volám sa Valer Ferko a už 25 rokov som súčasťou kolosu zvaného TV Yo, kde pracujem ako redaktor spravodajstva a publicistiky. Ať aj ty chceš byť mojim kolegom, prihlása do redaktorskej školy Mareka Gabonaja. Dobrý deň, volám sa Valer Ferko a už 4 roky som súčasťou veľkého kolosu zvaného Televízia Joj, kde pracujem ako redaktor spravodajstva a publicistiky. V čase, keď som začínal, ja možno študovať v redaktorskej škole neexistovala. Dnes už túto možnosť máte. A to vďaka Marekovi Gabonajovi, ktorému môžem ďakovať za všetko, čo som sa naučil. Preto ak vás láka práca v novinárskom prostredí, neváhajte a prihláste sa do redaktorskej školy Mareka Gabonaja, ktorú môžem len a len odporučiť. To vie, možno si práve s vami už onedlho podám ruku so slovami Zdravím ťa kolega.